Nevyčerpateľná vôľa organizovať rôzne folklórne podujatia. Vzrastom síce nepatril medzi chlapov, ktorých vidieť už zďaleka, ale obrátiť pozornosť divákov na seba dokázal veľmi ľahko. Spev ho sprevádzal takmer od narodenia a všetci, ktorí ho počúvali, vedeli, že nevychádza len z hrdla, ale rovno z jeho duše. Veselo aj vážne. Aj ako člen speváckej skupiny, ale aj ako solista prespevoval tóny piesní na vystúpeniach folklórneho súboru Rimavan. Jeho hlas náhle a navždy zamolkol. A to ticho, čo po ňom medzi nami zostalo, sa dá verne opísať len slovami jednej z gemerských ľudových piesní, ktoré on tak veľmi miloval. Koj sa mi miniamo, minia se krajina. Ako by odpadnul vršok z rozmajrína. Koj sa mi miniamo, minia sa celý svet. Ako by odpadnul z červené rúži kvet. Ej, nemyslí si, že budem vám veď som to ja dávno chcel doma. Žila si a ja som sa vyspal, keď som ti krkla spolu. Ej, dobre mi je, poďme som s tobou. Tady idem, všade mi je kvôli. A ožením sa, iba si zaviažem, slobodne ma už ide poslám. Život človeka je ako život hoci ktorého stromu. Aj ten najprv vyklíči z drobného semienka, mohutnie a keď príde jeho čas, skloní svoje konáre do zeme. Pri troche predstavivosti možno k stromu prirovnať aj život folklórneho súboru Rimavan. Už na mohutných koreňoch sa Vladko Petrinec ako umelecký vedúci súboru stal jeho pevným kmeňom. Každý rok tvoril, vyháňal nové konáriky vystúpení, ktorých sa ako rastúce a žltnúce listy pravidelne striedali starí s novými spevákmi a tanečníkmi. Organizoval vystúpenia doma, v zahraničí, ale aj na tomto folklórnom festivale Klenovská Rontovka, kde sa režisérsky podpisoval pod drótovú motu a klenovskú heligonku. Jednoducho bol všade. Všade tam, kde ho bolo treba. A nikdy neodmietol pomôcť. Vlado, Váska, ako ho priatelia prezývali, mal ešte veľmi veľa plánov do budúcnosti. Žiaľ, už nebudú naplnené, lebo výchor osudu z jeho stromu života nečakane obkmásal všetky listy, kým boli ešte zelené.
Pieseň a tanec sú ako sestra a brat. A tento krásny súrodenecký vzťah je základom všetkých folklórnych prejavov našich ľudových tradícií. Kamarát Vládko Petrinec nechcel ostať jedináčikom len pri speve. A tak po absolvovaní kurzu v Národnom osvetovom centre začal pre folklórny súbor Rimavan tvoriť aj choreografie s využitím všetkých prvkov charakteristických pre gemerský región. Veselia žiavky zo Sirka sa volá tanec, ktorý ste práve videli a ktorý Vládko vytvoril pre tanečníčky z Rimavanu. Určite by sa aj on ochotne k ním pridal, no jeho kroky sa dnes už nemôžu dotýkať zeme. Spomienky môžu byť rôzne. Smutné, veselé, úprimné či závislivé, ale rozlúčky tie bývajú vždy bolestivé. Nech nám dnes to pichanie pri srdci tíši aspoň ozvena Vládkových krokov, ktoré určite vedú do folklórneho, jasnomodrého neba. Zvonia tej naszej niebi, i moja mamka dokąd stoła idzie, Pana Boga na kolenach prosi, aby za jej syna narodził Pana Boha na kolenach prosi, aby za jej syna narodził Vašou priazňou a potleskom ste sa rozlúčili s Vládkom Petrincom v programe Idem na jeho počesť, v ktorom účinkovali ľudová hudba pod vedením Terezie Motičkovej, ženská spevácka a tanečná skupina folklórneho súboru Rimavan, Vládkov bratranec heligonkár Jaroslav Petrinec, ľudová hudba folklórneho súboru Partizán s primášom Jirkom Kapcom, a program autorsky pripravil a režíroval Jan Bazovský. Slovom vás prevádzala Mariana Recitíková.